Ďakujem veľmi pekne za slovo. Vidíte, aké je strašné počasie. My sme to strašne vás. Ja vás všetky, čo nastrdiete, ešte sa privítať na 49. ročníku z hasičskej súťaže Československej zájomnosti. Máme tu veľa družstiev oproti minulým ročníkom, tak som veľmi rád, že ste sa teda zúčastnili, že tá súťaž prebehne tak, ako si predstavujeme. Treba si asi dávať pozor, aby nedošlo k nejakému úrazu, vidíte, tie podmienky sú naozaj veľmi zlé. Ale, jak sa hovorí, hasiči musia zachovať v každých podmienkach, tak dneska si vyskúšame aj také tie horšie podmienky. Ja vám ešte raz prajem veľa úspechov, no a stretneme sa zase na vyhodnotení. Takže ja by som vám tak vyskúšala pozdraviť, vážne patrí na prvávne stále. Predseda, vidím tu Vítku občanov dneska zúžali v Čarci prvé, druhé mesto, dva sa boli druhé, že? Takže krásne. A ja si myslím, že ako to je takými štvrma rokami, alebo proti to bolo, čo bol pretož mračen, takže dneska to je proti tomu dobré. Takže ja vám želám, asi vám nikomu nič nestane, pomaly, A nech si to hlavne užite všetko zdraví. Ďakujem. A ja by som vás srdček zmenená do dobrovoľňa, ktoré sú v vašich všetkých klientách. Ako pán primátor povedal, sme veľmi radi, že je tu taká účasť. Sú tu aj hasiči z ďalekoho východu. Dúfam, že sa vám bude všetko daný. Výťah môže byť iba jeden, ale ja to želám všetkým. To je skrátka všetko, nebudem tu zdržovať, lebo prší a... Takže domáca pozorka ukončila požiadny útok časom 23,41. Ale dokončilo. Ale oproti minulým rokom sa dá povedať, že to je veľký úspech. Ideme! Poď štartu! Aplaus! Čas 23:38. Súťažné družstva končiť. Pozor! Aby sme pristúpili k tomu, čo sme dnes všetci očakávali. Prvoradne mi dovolte vyhlásiť najlepšiu prúdarku súťaže, takže najrychlejší kľúč ženy, Metilovice 18-27. Miki Plackova, Hotlers! Tretie miesto ženy s taškou, čas 21:66. Na pozícii stroja Taškova žena sa vám predstaví aj naša reprezentantka Dominika Oravcová!
Verdikt hlavného rozhlasu znel jasne. Babi, presuňte sa na štartovnú čiaru, prajeme veľmi krásny, úspešný útok. Na 66. A chceš otráviť, či ako? Druhé miesto. Metilovú vyseženie 20-43. Opravo, 20-0-4. Je to tu. Jeden z pokamenov, na ktorý sme dnes všetci čakali. Tamhle se běží v České republice. Zastavila 20 sekúnd, 400 dní. 18.27. A konečne, prvé miesto. Šarišské Michalany, 19.17. Vážené obecenstvo, drahí hasiči, vidíme finišovú kontrolu, povestný pískot. Poďme sa pozrieť, ako sa beží na východe. Ďakujem.
tak 5 roku czas 19.80. Gorbiter zvonený v čase 19.62. Ja si myslím, veľmi, veľmi pekný výklad. Akurát ťa poprosím na tom bečku, keby si nám to videl. Prvý výstup, Staškou, 18.41. Zazněl ještě do posledného. Poslední pretěká sa prsiu na štartu počiaru. Hlavné slovo, Ladislav Blažek. Bolo odštartované. Koškádi. Máme na liate. Terž druhý zhodených časov 16.32 taktiež znamená veľké krásne toto opäť obrovský aplauz. Prichádzame v finále kategórii muži, kde najrýchlejší prúd opäť sa budeme opakovať Metilovice. Vojta Zajas, 15-18, pravý prúd. Áno, aj títo naši nasledovníci sa dočkajú mnohých podobných pohárov. Teší nás i radosť a chuť o tomto športe. Tretie miesto v tejto kategórii obsadil Staškou 17.30.
i mnie dorączuje na to, do tego drusku ďalej pokračovalo na ďalšiu súťaž. A my sa týmto dostávame k prvému miestu tejto kategórii. Metilovice 1569. Tak blahoželám ešte raz. Nech sa páči. Pozdrav, že to je s pani obidva. Blahoželám. Ty si naši suvenírom. Ja si myslím, oni vám to práve ukázali, ako sa to... A týmto si od nás odnášajú aj duchovný pohár kategórii mužov. Tak gratulujem. Som rád, že ste to získali a na budúci rok vás znova očakávam. Nech sa páči. Poprosím, poprím opäť krásne fotie, obrovský aplauz! Aby sa žena ďalej nezadržoval, predávam slovo primátorovi Tuzovky Lubomirovi Borisovi. Ďakujem veľmi pekne. Vážení súťažiaci, dovolte, aby som vám ešte všetkým pogratuloval. Nielen víťazom, ale všetkým, ktorí ste sa dneska zúčastnili za takýto ťažký podmienok. Ale ako sme si povedali, hasiči musia hasiť každým podmienkom. Tak to je tak. Vyskúšali ste si tak takýchto nevyhodných. Ja by som pri tejto príležitosti sa veľmi pekne poďakoval organizátorom. Vidíte, že to my sme si zabezpečili na veľmi dobrej úrovni. Ja si myslím, že všetci sme boli spokojní a pevne verím, že to takto bude aj do ďalších ročníkov. Ja vás ešte raz vám chcem veľmi pekne poďakovať, prajem vám šťastnú cestu, aby ste dobre docestovali domov a bol by som veľmi rád, keby sa v takomto hojnom počte zúčastnili aj na budúceho ročníka, ktorý bude vlastne jubilejný a pevne verím, že to bude o mnoho ešte kvalitnejšie zorganizované, nemyslím, že ale po stránke takého, aby ste mali väčší zážitok. Tak som to myslel. A aby sme zabezpečili lepšie vlastne podmienky. Dobre, ďakujem veľmi pekne, ja ešte odovzdávam slovo tú našu. Ja by som vám chcel veľmi pekne poďakovať za organizácie. Som fakt nesmierne rád, že na tom výsledku v takom veľmi spolste, hoci bolo to také, aké je. Dúfam, že na budúci rok každú doma chceme, no a to zase zopakujeme. Prajem vám ťažkú cestu a starám sa vyhodným všetkým. Týmto ešte raz odovzdám slovo Martinovi Oravcovi, aby vás oslobodil z tohto pozoru. Súťažné družstva, pohov. Dobrá robota. Ďakujem, vážení hostia, milí hasiči, že ste tu dnes prišli. Ďakujem predstaviteľom dnešnej súťaže. Ďakujem dnešnej zboru, ktorý toto pre vás dnes vyslal a vypravil.